Rádio Preživot podporuje československej kapely. Podporuje československej kapely. Som to ja, sme to my, úplne rozdielni, a pri tom spojení mám rád ten pocit. Som to ja, sme to my, sme ako zvery, cítim tú dravosť už od dverí. Môžeš do mňa zahryznúť, kým som sám, tak je to možné. Môžeš do mňa zahryznúť, kým som sám, viac neľakám. Pozdravujeme všetkých rockerov a metlákov z Rádia Preživot. Dovolte, aby som v našom štúdiu privítala nitriansku kapelu Neverback. Ahojte chalani. Čau. Čauko. Tak na úvod, možno pre tých, ktorí vás poznajú trošku menej, predstavte vašu kapelu. Kto sú členovia, niečo o nich, také krátke profily. Hej, tak členovia sme štyria, momentálne tu sme traja, lebo jeden sa nemohol uvoľniť z práce ešte, takže máme to také profesionálne hobby. No a sme tu, ja som spevák, Marcel, Aďo Bicman, bubeník Aďo, a Samko, predstav sa. Samuel, basgitara. Takže hlavne v takom klasickom štvorčlennom zložení, dve gitary, basa a bicie. taký základ. No a pochádzame teda z Nitry. Vydali sme teraz druhé CDčko, no teraz 2 roky už dozadu, 2014, ale v podstate stále ho tak nejak promujeme a do toho robíme nové single a tak postupne pracujeme na tom. Tak. Prečo názov Neverback? Neverback vymyslel Samo, tak mohol by si ty k tomu tak stručne povedať pár slov. Stručne pár slov. Tak v podstate tá prvotná myšlienka bola tá, že nikdy sa nevracať, alebo teda poučiť sa z tej minulosti a stále ísť pred. Tak asi nejak by som to stručne... Nemusí byť vždy poučiť, stále kvázi napredovať. Nejakam napredovať, jasné. Takže Neverback, a už sa nás viackrát pýtali, že prečo Neverback v angličtine a v slovenčine texty, tak asi, že to tak lepšie znie. No, tak asi to je, presne. V roku 2008 vyšlo vlastne vaše prvé demo CD, boli tam 4 skladby. Ako si na to spomínate? Boli ste hrdí, pretože vaša prvotina úplná, hej? Tak. Na to si úplne živo spomínam, že chalani začali, no oni sme taká rodinkárska kapela, ale tak veľa je takých na Slovensku, Tasslerovci, Nomnem a podobne. Tak možno, že toto je taký predúspech, uvidíme. Aďo s gitaristom Jurajom, čo to tu není, tak sú bratia, Samo ich sused. Čiže zostavička sa trošku pomenila a ja som prišiel v tom 2008, koniec 2008. No a úplne sa to živo spomínam, že chalani mali spravené tie songy, ja som tam proste prišiel, mi ich poslali, nie, texty, všetko, ja som to doma naskúšal, proste ja som tiež mal nejakú kapelku zostavu vtedy, ale ako toto bolo... Mali sme človeka, ktorý nám robil aj hudbu, a takže nás trošku viedol, hej, tak predsa sme to bolo, koľko to vychádza, 9 rokov už dozadu, 8? 8. Tak, áno, 8. Tak predsa Aďo mal 10 rokov, či 11 rokov, hej, my sme mali 15, tak trošku sme potrebovali usmerniť. No ja som tam teda prišiel, chalím nacvičené veci, pre mňa to bolo, že úplne, že wow, som sa úplne tešil, no a v tom štúdiu to sme boli u Peťa Stolerika, v Ivanke, pri Nitre kúsok, a úplne fakt to bolo... Tak ja sám za seba som žil taký svoj sen, neviem, jak to mali chalani, lebo však oni už to hrali dlhšie, ale ja si na to úplne živo spomínam, že to bolo pre mňa úplne zážitok, úplne sa tešil, že kde som sa tu dostal, a som sa tak som bol nahepený z toho. No. A už sa teraz poznáme pár rokov, už som ich spoznal bláznou. Som miestami som niekedy nebol nahepený, ale nie, tak tá ponorka niekedy príde, ale myslím, že sme si sadli. Jasne, dobre si to pamätáš. Takže? Úplne, Aďo, vtedy ešte, no si pamätáš, že sa nenahrával na klik, že si išiel a... Ešte som nevedel. Bolo to také základné bicie, také základné, tie pesničky, také jednoduchšie by som povedal. No a si len tam ešte Peťo vtedy hovorí, že ten mladý jak búcha, alebo proste refrény sa mohli úplne kopírovať, že nemuseli sme ich dohrávať, že držal ten rytmus. Tak proste tie sme to na Aďovi stávali, že mladý bubeník a fakt šikovný. A teraz už vyrastol, už to nedá. Na prvú skladbu z tohto demo CD posledný krát ste natočili aj videoklip. Ako to vzniklo, s ktorým režisérom ste spolupracovali, kde sa to točilo? Toto bol taký videoklip, ktorý nastal veľa času a všetkého a nevyšiel vôbec podľa predstav. Ale asi ak to patrí k tej muzike alebo tomu celému vývoju kapely, že kým sa
kým si vycibri nejaký svoj štýl, svoj obraz, svoj zvuk a všetko, tak tomu patril aj tento videoklip. No a ja úprimne poviem, že už sa nepamätám, jak sa volal ten Ivan, iba meno viem a neviem už, aká to bola spoločnosť, možno, že už ani neexistuje, ale bolo to úplne, že voľko, vtedy proste, neviem, že nás aj manažoval, proste tatko chalanov, hej, tak proste to bolo tak voľko, neviem čo, ako pre nás, hej. No a tam sa, viem, že sa povečávala scéna z Nitrianskeho divadla, také pódium a všetko sme to točili, kúsok od Nitry, kde chalani bývajú, Šurianky, taká malá dedinka, v kultúre, ako tam sa celé rozkladalo, celá tá scéna sa pripravovala, teraz to malo byť to, že proste tam budú dievčatá, hej, tak proste nejaký dievčat sme tam boli a ja som teraz chodil medzi nimi a potom boli prestri, že medzi gitarami. Ja už ani presne neviem, jak ten stri, jak to vlastne myslel, lebo proste teraz mi to nedáva ani taký zmysel, čo ty chcel povedať. Ale proste celé sa to nastávalo a proste sme to natočili a sme to pozreli, že wow, že bolo úplne zlé. Tak potom sa ten druhá dejka dorábala v Max, no a vznikol z toho kvázi taký klip, ktorý bol znesiteľný, ale... Nevyšlo to podľa predstav, no, takže bola to taká vec pre nás, že sme sa na tom naučili, no. Spomienky, dobre, no, však kľudne mi skočte do reči. Ja sa ani poriadne nepamätám, ako ty. Nie, ja neviem ani odkiaľ to ťaľa. Dobre, ja sa tiež čudujem. A pri tom spojení mám rád ten pocit. Som to ja, sme to my, sme ako zvery. Cítim tú dravosť už od dverí. Môžeš do mňa zahryznúť, kým som sám, tak je to možné. Môžeš do mňa zahryznúť, kým som sám, viac nenapiam. My dvaja zašli sme ďalej, ako nás to spája. Som to ja, kto si ty, na tom nezáleží. Nocou trochu opitý, ráno svieži. Do mňa zahrysnúť, kým som sám, tak je to možné. Môžeš do mňa zahrysnúť, kým som sám, viac nehľadám. Môžeš do mňa zahrysnúť, kde by ste sa vy štýlovo zaradili? Ste rocková kapela, ale tam sú také rôzne odnože. Toto je to, že... Kde by ste sa zaradili vy? Moderný rock, pop rock. No, si to mám stále a dilemu, že ja to neviem ani tú muziku, ja sám škatulkovať, hej, proste. Podľa mňa rock je rock, že úplne, že tam sa zaradí hoci čo má nástroje, gitary, bicie a basa. Ale tak asi do toho pobroku by som to povedal. Hej, určite. Niekto nekomplikujeme a nevytvárame nové štýly, ak dnes niektoré kapelky vidím, že už také
odnože, ale neviem, že do toho špecifikuje vôbec, takže asi pop rock. Túto otázku väčšinou kapely nemajú radi, ale predsa máte vy nejaké hudobné vzory? Inšpirovali, či už na domácej scéne, alebo na svetovej scéne? No poďte, chalani, vy teraz, že čo vás inšpiruje? No na tých začiatkoch ja som nemal úplne taký presný, že idol, že takto chcem nejako vyzerať. Ja som mal svojich učiteľov, ktorí ma učili, ktorí mi boli vzorom. Tak väčšinou podľa nich som sa riadil a nejaké tam boli kapelky a neviem, tedy som mal ešte taký vzor kapelu, že Horky, že Slí, že Desmod, ale čím som viacej rástol aj hudobne, aj veko, tak už som si vybral ten svoj štýl, že čo sa mi páči, kto ako hrá. A neviem, teraz máme napríklad také spoločné kapely, ktoré sa nám páčia, neviem, Kicks of Leon, Coldplay, ale akože nie som zameraný na jeden štýl, počúvam tak úplne, že všetko, pustím si všetko moderné, čo sa hrá v rádiu a tak. A neviem, čo som chcel povedať. Že inšpirujeme sa aspoň za seba od všetkých kapiel, poľa mňa, asi vypočujem tiež každý žáner. Ale taký môj najväčší idol je, a asi aj vždy bude, môj je originál Robbie Williams, ako čo sa týka spevu. Mám od neho ako napočúvané všetko, nehovorím, že tým smerom sa niekedy chcem úplne uberať, ale čo sa týka spevu, tak si myslím, že je fakt ako topka momentálne, čo je na svetovej scéne, by som povedal. Aj čo sa týka show a všetky toho prevedenia, pohyby a všetko, ako vyzerá, podľa mňa taký prirodzený talent. No. A kapelky, ten Kings of Leon, to máme určite spoločné. No jasné. Nickelback, ešte ja som keď si tiež počúval, to si nás niekedy vyliaš, Nickelback, Nerubek, však hádam, by to tak bolo. Nejaký Paramore napríklad. Ale napríklad Euronáš, čo tu není, tak ten je úplne špecifický, ten je úplne miluje Rolling Stones, proste celý život, to je jeho, hej, proste, aj keď nejaké pesničky tvoríme, tak aj o tom musí byť Rolling Stones, celý život búcha len to, tá, proste jeden rytmus, že to je o tom, to ľudí hýbe a to sú Jurové takéto veci. No a potom dokopy to nejak dávame v skúšobni, že každý to svoje si tam snaží zakomponovať. Takže asi takéto štýly. Čo si myslíte o československej hudobnej rockovej scéne? Uha. Nerád o tomto hovorím. Aké to tu je? Alebo sa nechci nikoho dotknúť, ale ako každému... Takto, buďte úprimný. Každému sa niečo páči, niečo nepáči. My sa tiež niekomu páčime, niekomu nepáčime. Proste s tým človek nespraví nič. Možno je to myslené tak, že či sa dáva na Slovensku napríklad dostatočný priestor k týmto kapelám, alebo tomuto štýlu, žánru. Ja tak, lebo hovorím, ako špecifikovať kapely ako takto, áno, ale ja si myslím, že málo. Ako na to, aký je tu podľa mňa aj potenciál, že koľko kapiela je, minimálne už len v Nitre ich strašne veľa, ale myslím po celom Slovensku a aj v Čechách. A myslím si, že v tomto sú Češi trošku lepšie na tom, že dávajú možno viacej priestoru aj na hranie a tak. Takže v tomto by som možno na Slovensku to viacej rozbehol, alebo neviem. Ale ako som povedal, myslím, že potenciál tam je, aj všetko, len málo toho priestoru. No. Že taký mám pocit, že slovenský divák je skôr na takéto úplnú tú komerciu, by som povedal. Neviem. A taká, možno ani taká, nie. Taká drvivá, alebo hlavne aj tie nejaké veľké rádia, by som mohol povedať, tak väčšinou preferujú takúto muziku. A asi to ľudia chcú tým pádom, tak neviem. Sa rýchlo míňa, vraj strácam čas, snažia sa ma budiť zo sna, počúvaj nás, povedz prosím, že k ním nepatríš, povedz prosím, že si so mnou.
prvý váš debut vyšiel v roku 2009. Tam ste nadviazali spoluprácu aj s veľkými pánmi, Jimmym Cimbalom a Zolim Tótom. Aká bola táto spolupráca? Ako ste sa s nimi dali dokopy? Túto spoluprácu v podstate sprostredkujú naši manažéri, teda otcovia, dalo by sa povedať. No a ja si myslím, že tie pocity boli pre nás úplne niekde inde, pretože my sme tam prišli a to už bolo také, že profesionálne štúdio a to už bolo úplne o niečom inom a my sme boli z toho veľmi nadšení a tá spolupráca si myslím, že bola výborná. Dobre sa nám tam nahrávalo. Dokonca však robíme s nimi až aj doteraz a hlavne mňa na tom najviac prekvapilo vtedy a stále možno aj mám sympatie aj k tomu štúdiu a všetko, že na to, kde tí ľudia aj pôsobili a na aký, jak sú známi, povedzme, tak veľmi priateľská komunikácia s nimi, proste žiadne, úprimne poviem, žiadne vyvyšovanie, nič. Dávali priestor nám, proste venovali sa tomu, ako to chceme my, proste nediktovali, keď bude nejaká kritika, tak väčšinou konštruktívna, alebo viac menej, že nie kritika, ale opravenie niečoho, že takto by to malo byť, ale keď to chcete, tak to správte po svojom, proste fakt taká príjemná spolupráca a doteraz si myslím, že to funguje. Jasné, a je to úplne, že super. Tak nám vyhovuje ten ich profesionálny prístup, by som povedal, že tam je to úplne, že v pohode. A že zatiaľ zamerávajú sa na tie naše, na ten náš názor. Tak. Lebo niektorí štúdia, kde sme boli, tak proste sme išli nahrávať s tým, sme sa tešili a odišli sme úplne, ako poviem, úplne zhnusení, alebo teda, že deprimovaní, že lebo ti niekto dával najavo, že tak nevieš to proste teraz nahrať na neviem, za aký čas, alebo proste pamätáš, nemenovám rádiu na teba, konkrétne na basu, hej, tam začal proste šaškovať a ukazovať, že takto by si mal hrať to a to proste. Kamarátsky spolu vychádzame veľmi dobre, to je tá silná stránka. Takže to je podľa mňa úplne najlepšie. Dobre, no. Tak. O tom tá práca v štúdiu je, že to musí byť uvoľnené a musí ísť z tých ľudí a nie je to o tom, kto jak vie niečo zahrať, ale jak to vie podať a presne. Jak to vie precítiť. A vždy, keď odtiaľ ideme, tak sa nám nechce, lebo sa tam tak dobre cítime. Hej. Si hovorím, bože, ja už chcem ešte niečo nahrávať a ešte dáme raz, aby sme nemuseli z doma ten zvuk, všetko, čo tam je a tá spolupráca s nimi, to je úplne úžasné, si to tam vždycky užívame. A len to rozkladanie, ak prídeme. Všetko tam užívame. Vlastne odtedy sa aj veľmi posunuli aj chalani, aj zvukov, aj štúdio vlastne prerobili. Keď sme tam nahrávali ten prvý album, ten kvázi debutový, tak to bolo to super a bolo to také malé miestnosti a hovoril nám, ešte Jimmy si pamätám vtedy, že chalani, že budeme robiť nové štúdio, bude to za taký čas a proste, jak sme ešte nahrávali to druhé, tak vtedy už to bolo postavené, takže všetko, čo povedal, všetko aj splnil. V tomto mal u mňa ďalšie plus, že žiadne prázdne slova, proste to, čo povedal, to aj bude a fakt sa teším na to, čo ešte chystajú, že to bude len výsledkom dobrej spolupráce a dobrej produkcie. Vy ste trošku v tých rokoch minulých vystupovali aj so známymi slovenskými kapelami, ako napríklad Tublatanka, Desmod. Ktoré to spojenie bolo pre vás takým najväčším zážitkom? Bola to Tublatanka, alebo Desmod, alebo niekto iný? Či to pre vás znamená? Tublatanka bola také prvé turné, nešli sme na celé, alebo na pár koncertov sa tam tedy podarilo. Tam tá bola najlepšie na tom, že tam sme sa stretli s Jimmy Cimbalom. Takže to prinieslo úplne úžasnú spoluprácu do neviem akého budúcna. Ale najlepšie turné, čo bolo minulý rok, tam sme aj krstili tento album, bolo s Gladiátorom. A to bolo asi aj na takej najlepšej aj úrovni ľudskej, aj profesionálnej aj celej. Takže to bolo asi taká najtopka. A aktuálne sa pripravuje niečo aj zo Oči v oči. Hej. Populárnou slovenskou kapelou. Skúste trošku približiť toto turné. Čo tam môžu ľudia vidieť, zažiť, prečo by sa tam mali spozrieť, v ktorých mestách to bude? Toto turné bude špecifické tým, že známi slovenskí a českí youtuberi, aj celé ITBčko, pôjde v podstate na toto turné s nimi, čiže bude tam nejaké autogramiády, budú tam mať oni nejaké vstupy a podobne. Začína to bude 18. marca v Trenčine. Tam budú originál všetci, takže to bude taký štartovací aj najodpromovateľnejší koncert. No a budeme tam teda s nimi, chalani, sme sa s nimi bavili, tiež chystajú nejaké nové veci, ktoré budú hrať iba na turné, zatiaľ CDčka nejakého prípravu a tak ďalej. A my tiež budeme prezentovať nový program, úplne najnovší single, čo teraz pôjde aj von, chceme dať pre turné. Tak si myslím osobne, aj s chalanmi sa veľmi tešíme a myslím, že to bude veľmi dobré.
sa vo vašej kapele stará o zvuk, teda melódiu, hudbu, a kto sa stará o texty? Tak o texty sa stará náš spevák Marcelino a v podstate hudbu viac menej skladáme spolu, ale vždy príde buď Marcel alebo Juro s nejakým prvotným nápadom, a ktorý v podstate nejakým spôsobom ďalej vyvíjame, a niekedy sa stane z toho taká pesnička, ktorú hneď zahodíme. Ale tak sa snažíme. Lepšie je zistiť, že sa nám nepáči a zahodiť ju, ano, ako keď sa tak, s ňou niekedy... Áno, že odprezentovať zlú pesničku. Niekedy sa s ňou trápime mesiac a sme sa deprimovaní, že nevieme ju posunúť, a potom ju zahodíme. Čiže niekedy je najlepšie zistiť na začiatku, že z toho nič nebude. Tak. Ale asi takým štýlom, že niekto niečo prinese a dokopy sa to dáva. Hej, že už potom skúšobní to nejako formujeme a už to dávame nejak kostru a tak ďalej. A texty zatiaľ ja. Teraz bude tento najnovší singel bude v spolupráci s jedným chalaniskom. Uvidíme, čo to spraví, že iný pohľad na iný názor, iné slova a tak ďalej. Iná výpoveď. Hovorím, testujeme to, uvidíme, čo to spraví, ako to zareagujú ľudia, ktorí nás poznajú, ktorí nás počúvajú, a podľa toho budeme tie texty, alebo ja možno, ďalej písať a zháňať a tak ďalej. Niektorým zaritým Slovákom sa môže na vás zdať veľmi sympatické, že idete cestou slovenského textu, lebo mnohé kapely rockové a metalové práve hrajú a spievajú v tej angličtine. Často sa aj vyjadrili, že v angličtine je to ľahšie, že proste je melodickejšia, lepšie sa tvoria tie texty. Prečo ste si vybrali práve slovenský jazyk? Poviem úprimne, skúšali sme aj my anglický jazyk a mne osobne sa melódie skladali lepšie, ako spevová linka, ale čo sa týka toho, keď to ľudia nepoznajú, ako už tá angličtina vo svete je normálne, aj na Slovensku ľudia vedia po anglicky proste, vedia si to minimálne proste preložiť a tak ďalej, nie je s tým problém, keď niekto nevie aktívne, ale čo sa týka, že my ideme, keď ideme na koncert, tak stále sme nejaká nie moc známa kapela, a keď to tí ľudia nepoznajú, nevedia si spievať, tak tá reakcia, aj to zaujatie tých ľudí je oveľa ťažšie, to je jedna ad jedna. A druhá vec je tá, že väčšinou, čo som sa stretol s tými kapelami, tak zatiaľ tá angličtina, že chcú nejakým spôsobom sa presadiť niekde do zahraničia, ale ja hovorím, že najprv treba byť nejakým spôsobom normálny doma a fungovať doma a tak ďalej, a potom možno to rozvíjať niekde ďalej. Takže ja s tou slovenčinou budem si stať vždy za tým, a keď sa aj niekedy podarí, tak vždy by som najprv slovenčine, najprv v tom rodnom jazyku. Ja si myslím, že treba byť hrdý na to, kto sme. Tak. Čo pripravujete okrem túr z očí v oči a nového singla? Na čo sa ešte vaši fanúšikovia môžu tešiť? Na čom pracujete? Teraz sme zvolili takú stratégiu, že nechceme už nahrať CDčko a potom jednotlivé single napromovať a vymýšľať im, že na túto taký videoklip a tak ďalej, akým štýlom ich dať von. Chceme to sa zamerávať teraz, aj prvý single vyšiel už teraz, priznávam, cez leto. Koncom leta teraz bude ďalší, čiže po singloch zamerať sa na tú pesničku, poriadne ju spraviť tak, aby sme s ňou boli čo najviac spokojní, a automaticky už na ňu vymýšľať nejaké promo, že ako sa dá tým ľuďom von, ako sa najlepšie odpromuje, ako sa k ľuďom dostane. Takže takýmto štýlom robiť single počas celého roka, už sme vlastne začali ten 2015, budeme pokračovať, a na konci 2016 by sme chceli to uzavrieť do nejakej dosky, že sa nakoniec dajú možno nejaké 2-3 songy úplne nové. Tie sa tam dajú a uzavrie sa nejaký celok a ideme ďalej. Takže takýmto štýlom, že tým pádom vždy bude pre tých fanúšikov niečo nové, že sa na tom bude pracovať, niečo vymýšľať. No a potom turné by sme chceli nadviazať na letné festivály a pohybovať čo najviac akcií. Takže stále hrať a robiť radosť. A čo by ste odkázali fanúšikom roku na záver nášho rozhovoru? Odkázal by som im, aby počúvali, podporovali mladé kapely a aby boli verní Slovensku. Verní slovenskej hudbe, tak. Ďakujeme chalani za rozhovor a nech sa vám darí. Ďakujeme pekne. Majte sa. Som, možno budem, mám svoje chyby, platím každý deň, viem, nie som dokonalý, že vraj sa to nedá, všade už ľudia boli, ja si svoj sen nedám. Áno, som tvrdohlavý, idem svojim smerom, všetko mať pod kontrolou, ísť si za cieľom, niekedy za
padnúť až na zem, nech viem, čo naozaj zmysel má. Vždy keď som sám, láve ťa mám, v nich počítam, ja to ti dám. Len povedať, že nemusíš sa báť, vždy prídem rád. Stále ten istý song, nemých slov ako buddhistický monk. Niekedy zaslepený svojou pravdou, viem, musím padnúť, padnúť až na zem, nech viem, čo naozaj zmysel má. Nech viem, čo naozaj zmysel má. Vždy keď som sám, love it, yeah, man.